Moja manželka je začínajúca youtuberka. Á, tak, no tak to potom sa tešíme. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďalej, nech sa páči. Takže nachádzate sa v replike cukrárskej dielne Aloisa Atkarino, to je tento príklad na obraze. Vyrábano od roku 1900 až 1950, no a my sme sa rozhodli opäť obnoviť výrobu a vrátiť späť medzi vás v takomto štýle, aby ste sa ocitli späť v čase. Dobre, kedy Aloisa Atkari zažila najvyčusovala, takže preto tieto kostýmčeky, hudbička, celé toto zariadenie, aby vás to naozaj vtiahlo do tej doby. Základom krumplíka je piškotka, ktorú si napečieme dutu, aby sme ju mohli naplniť maslovým krémom. V jednej polovici je bledý maslový krém, v druhej tmavý s pridávkou kakauka. Potom sa obidve polovičky spoja dokopy a porosia sa tajnou ingredienciou elixírom lásky. To je najdôležitejšia ingrediencia, lebo ona spôsobí, že vy sa do toho krumplíka určite zamilujete, takisto aj do našej krásnej teplice a veríme, že sa k nám ešte opäť niekedy vrátite. Potom si takúto piškotku zabalíme do orechového cestička a tvarujeme, až kým nevyrobíme maličké zemiačky. Takže to je jediné, čo má s krumplíkom spoločné, to, že sa nám podobá. No a na záver dávame do kakauka s pečiatkou Aloisa Atkarino ako poďakovanie za to, že nás zanechal takúto jedinečnosť. Sem prišiel ako vyučený cukrár, ináč aj jeho otec bol teda cukrárov. To sme zistili do Srbska, keď nám poslali rodný list vlastne jeho. On sem do Penice prišiel 1900, v máji 1900, tu majú fotku s Annou Roxer, to bola odtiaľto z Kremnických Vaní, teda manželka, malý boxer.